V následujúcom videu si ukážeme, ako si vytvoriť tlačítko v aplikácii. Prejdeme na kartu Design a premiestnime text do stredu aplikácie. Karta Text umožňuje zväčšiť daný text. Zo zoznamu vyberieme tlačítko a umiestnime ho do aplikácie. V karte Text si môžete zväčšiť text v tlačítku. Otvoríme si strings.xml. Okopírujeme tretí string, zmeníme názov na button1 text a nastavíme, čo bude na ňom napísané. V activity main napíšeme Android text a nazveme ho stringom, čo sme vytvorili. Ako ID si môžete pomenovať funkciu alebo text, pomocou ktorého ho program vyhľadá. Prepneme sa na main activity.java, napíšeme final text view, first text view rovná sa v zátvorke text view a k tomu find view by id a v zátvorke r.id. a názov id textu. Ďalej napíšeme button, meno tlačítka, rovná sa v zátvorke button, find view by id a názov id tlačítka. Teraz zadefinujeme, čo sa stane, ak užívateľ stlačí tlačítko. Napíšeme názov tlačítka, .set onClickListener, new view a kliknite na prvý návrh. Malo by vám vygenerovať niekoľko kódov. Ďalej napíšeme first text view, .set text, v zátvorke a v úvodzovkách napíšete text, ktorý vám zobrazí po kliknutí na tlačítko. Teraz vyskúšame, či program funguje. Ďakujem za pozornosť.